to už dávno známe. Hviezdoslav hovorí o mladých ľuďoch, spieval vo svojich hodách. Mladí sú základom budúcnosti aj tohto mesta, tejto rodiny. Lebo mesto je rodina, veľká rodina. Otec rodiny, primátor, by mal túto rodinu vedieť, viesť a chrániť. To je veľmi dôležité. Takže mladé rodiny čo pomôcť? Súčasným aspoň tí, ktorí tu žijú a bývajú v Banskej Bystrici, aby mohli deti po pracovnej dobe, keď skončia v škole deti, aby mohli sa niekde v nejakých zariadeniach hrať, zdržiavať, učiť sa nové veci. To sú komunitné domy. O týchto komunitných domoch hovorím už veľa rokov v Banskej Bystrici. Sú prvé lastovičky. Dúfam, že sa podarí, aby sme spravili taký komplexný dom v častiach mesta, kde mladšie generácie, ale aj tie staršie generácie sa budú môcť stretávať. Každý to, čo ich zaujíma, to, čo je pre nich zaujímavé a nové, aby mohli si tam oddychnúť, posedieť. Veľmi dôležité je výstavba nájomných domov. Zopakujem, nájomných bytov a domov, obytných domov, malometrážnych, aby tá nákladová prevádzka nebola drahá. V Banskej Bystrici vieme, že sa za posledné obdobie postavilo niekoľko obytných domov. Sú tie byty všetky obsadené? Odpoveď máte. Poďte sa pozrieť. Čiže v Bystrici treba stavať také byty, také obytné domy, ktoré tým mladým budú slúžiť. Samozrejme, predškolské zariadenia, materské škôlky, ale v súčasnom období, keďže ten tlak na mladé rodiny je veľmi veľký a rodičia musia skoro nastúpiť do práce, týka sa to vytvorenia priestoru a miest pre detské jasle.